No dobrý večer. Raz, dva, tri. Dobrý večer, raz, dva, tri, skúška. S opozdením, ale ešte sa dorába materiál. Idem sa pozrieť. Dajte mi minútku. Zatiaľ si to tu počkajte a hneď sa vám venujem už naplno. Hneď sa vám venujem už naplno. Materiál sa dorába. Budeme dneska rýchly, stručný, vystižný, dynamický. Je druhý deň nového roka. Ja už sa nevyjasnil, že vôbec dneska niečo budem vysielať, kurník. Zase na to rozštudujete počítače. Čo je ale pozitívna vec, práve mi prišla SMS-ka, že zajtra bude doručená grafická karta, ktorú nám zakúpil jeden fanúšik. Tak som zvedavý, zajtra vám dám potom vedieť, že jaká je situácia. Vydržte, idem sa pozrieť, hneď som tu. Už ideme. Práve prišli noty z americkej ambasády. No, takže sekundu z americkej ambasády. No, aby som počul, či počuť, nepočuť. Takže, dobrý večer, 2. január, 23 hodín 15 minút. Kto nespí, bude to pozeraj, kto nie, pozrieme si to zajtra. Ja si to odvysielam, aby som mohol pokojne spať. Obrazúk, raz, dva, tri, skúška, dobre. No, takže, bol už teraz zase tá svätá omša pred vlastne v dome svätého Martina a tak ďalej, však ako každoročne, hej, ako som povedal, nerad opakujem akcie, hej, ale napriek tomu som tam išiel ráno a všetko okolo toho. No, deň predtým na Silvestra sme vysielali reláciu, všetkým sa páčila basnička Ďateľ, ktorá bola v úvode, tak si ju tu znova pustíme. To som nahovoril ja, len digitálne som si trochu zhrubil hlas a trochu urobil tam ako ozvenu a tak ďalej. Ďateľ je pán Tóth, hej, Peter Tóth, zakladateľ portálu Ďateľ, dlhoročný novinár SME, ktorý sa po rokoch ukázal ako agent SIS. Hej. Potom dokonca zmenili zákon kvôli nemu, aby Siska mala zakázané verbovať novinárov. Hej. Čiže už aj Siska neverbuje novinárov. Mnohí píšete, že Daňo, ty si Siska, ráno, všetko som, MI6, Mossad, všetko, proste CIA, všetko. Ale Peter Tóth si zaslúži špeciálnu pozornosť, hej, lebo ako sme povedali v silvestrovskom vysielaní, on bol ten, kto priniesol najviac dôkazov na Kočnera. Hej. Ale to takým pokutným spôsobom. Oni boli dlhoroční kamaráti. Hej. A čo je podle, ako nech sa deje čokoľvek. Hej. Proste také veci, môj názor sa je, že sa nerobia. Že niekto vám zdôverí svoj telefón, hej, osud svojej manželky, detí a vy zoberiete a podľa toho hodíte. Hej. To keď bola druhá svetová vojna, alebo to, hej, tak proste tí, čo sa báli, alebo to, tak všetko chodili udávať a proste, neviem, jak som to povedal, no zradcovia, hej. Mnohí napriek tomu, že riskovali život, svoje zdravie, osudy svojich rodín,
pomáhali ľuďom, ale mnohí boli zradcovia. A môj názor je taký, že zradca dnešnej doby, a možno raz sa ukáže, to je opak, ale pochybujem, je Peter Todt. On tedy zradil svojich kolegov novinárov pred rokmi a teraz zradil toho Kočnera napríklad, hej. A vy si môžete hovoriť, čo chcete. Ja to nehovorím teraz, či Kočner niečo robil, nerobil, hej. Ja iba hovorím, že som podráždený. Keď sú tu akože novinári, ktorí si tvrdia, že sú novinári, jak je Monika Todová, jak je Adam Valček, jak je pán Vagovič, Bárdy, Burčík a celá tá banda, ktorú menujem dookola na 100 krát, hej. A vedia, čo je v spisoch a nezverejňujú to. Vedia, že pán Todt, ktorému Kočner zvoril sa mobilný telefón, tu máš, odlož mi ho. Tu máš kľúče od auta, ja sa tak skoro nevrátim, idem do väzby. Mu dal. A Todt zoberie, ide s autom odovzdať NAKE, ale po ceste si urobí zastávku v Pente. Ostaví tam auto na niekoľko hodín, veci sa vykladali, nakladali a tak ďalej. A potom až išiel na NAKU odovzdať to auto, nikto nevie, čo sa tam pozmenilo. Na to, to už je dokázané, že v mobilnom telefóne sa vymazávali správy, hovory a všetko, predtým, ako boli odovzdané polícii, na to existuje znalecký posudok. Kde ste všetci novinári, prečo nepíšete tieto fakty? Že vraj zmizlo GPS-ko z auta, lebo to auto malo GPS v sebe. Sa hľada GPS, hej, ako lokalizačný systém. To všetko sme povedali v silvestrovskej relácii a tu vám to opakujem, aby ste vedeli, o čo ide a čo je dôkaz čoho. Keď raz niekto zradí v živote, a ktorý to zradil svojich kolegov, novinárov, hej, a hovoril, informoval SIS a všetko, hej, že čo sa deje v novinárskej obci, až po rokoch sa zistilo, že on nosí informácie, tak zradil teda svojho dlhoročného priateľa, toho Kočnera. Ja som Kočnera poznal mesiace teraz možno kedy. Vasky ho tu doniesol, hej. Ja som ani nevidel, ani som v živote ho nevidel na vlastné oči. Vasky ho doniesol, jak s ním robil rozhovor. Dobre, tak robím mi rozhovor, bude sranda a to. Hej. Ale keby som niekoho poznal 30 rokov, hej, tak proste to je neuveriteľné, že vy niekoho takto predáte a ešte predtým, jak niečo odovzdávate, zmanipulujete, čiže prišiel Todt na NAKU po vyčistenom alebo pro modifikovanom aute alebo dokladoch, dôkazoch, ktoré v tom aute boli, dodávka to bola, odovzdáva, zavolá telefónom, tu je auto, vypočujte ma, NAKA ho vypočuje a na druhý deň zmizne do Ameriky. Toto nikomu není čudné? Toto nikomu není čudné, pani Todová? Toto im sa zaoberajte, týmto sa zaoberajte, hej? Zverejňujte pravdu a potom sa uvidí, kto tu je novinár alebo kto tu je platený prostitút, pani Todová, hej? No, ale tak pripomeňme si basničku, lebo ja som si ju sám počul párkrát, hej? Ďobe, ďateľ, do kvory, tak iba na úvod, na občerstvenie a ideme na ďalšiu vážnu vec. Ďateľ. Čuky, čuky, čuká ďateľ. Akodaký spisovateľ. Chorý stromom, chorý kríkom píše recept zobáčikom. Čuješ ďaťľa? Čuky, čuky. Preklepáva smrky buky. Kontroluje všetky kúty. Vyklove z nich likožrúty. Ďateľ je vták šplhavý, vyliečistom choľavý, nájde všetkých šervákov, vykloje ich zobákom. Ďobe ďateľ do kvory, šervíček mu hovorí, neďob ďateľ do kvory, vyďobe šťam otvory. Ďateľ ťuká, ťuk, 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 a už ani muk. Peklo a ráj, Herodova neviňátka, ničí mou gitáru, ničí môj... No, tak, a ideme ďalej, hej. Ideme na to, že ministerka kultúry, Ľubica Lašáková, alebo ako sa volá, vraj pripravuje nový zákon, to si musíte pozrieť, to je špecialita, špecialit, nový zákon o novinároch. Po 30 rokoch treba definovať, to je novinár. Treba definovať, to je novinár. A všetko sa to deje kvôli mojej osobe. Hej. Lebo už museli mi vrátiť aj vstup do parlamentu. Hej. Vyhral som niekoľko súdov nad počiatkom, nad 14 členmi súdnej rady, či 17, koľko ich tam bolo, traja hlas, iba ako 11 členmi súdnej rady, že sa dá filmovať. Hej. Za 7 rokov som to dokázal viac,
ako celá banda prostitútov dokopy, čo len deklarujú, píšu, tlmočia, hej? Tlmočia to, čo niekde uvidia, bez rozmyslu, bez ducha, nič, hej? Tak teraz zistili, jak eliminovať toho Daňa. Jak eliminovať ostatných, ktorí sa nám nepáčia. My musíme používať tie eštebacké metódy. My určíme, kto je novinár, hej? No a tu si pozriete, to ja musím mimoriadne dneska ukázať, preto som chcel robiť tú reláciu. Preto som tu robil tú reláciu, lebo toto, čo tu už sa deje, hej, neviem. No dobre, dáme cez Explorer. Desktop. Tak, hop. A pojdeme na mediálne e-trend.sk. A toto je niečo závažné. Nie? Toto niekde bude. No, ešte sa vrátime, keď už tu vidím. Osobnosti ankety najväčší Slovák roka. Ja vždy som osobnosť ankety najväčší Slovák, známe Kuciakovi platí 13. miesto. A je tam také jak Banášov a pozrite sa... Kroner, Mečia, Ráš, ale keď si pozrieme, tu je Adela Banášová, Vinceová, keď už sme tu, tak si to pozrieme, Radičová, ba dokonca. Kíska, 55. miesto. No to je taká anketa osobnosti roka, ako najväčší Slovák. Toto ešte zatiaľ tu rýchlo vysvetlím, aby sme... Píšte mi aj vy svoj názor, ale ja tu vyjadrím svoj. Čo je anketa najväčší Slovák? No nič iné ako čistička peňazí. Čistička peňazí. Viete, kto je najväčší Slovák? Messie Nunes. Lebo Nunes dokázal najviac oje oklamať. Nunes vyčistil STVčku. Hej? To keď si pozriete finančné toky... Hej? O Nunesovi je všeobecne známe v mediálnych kruhoch. A on pôjde Nunes viac jak Kočner. Ten Kočner ešte má aspoň dobrých advokátov, ale koho Nunes bude mať, to neviem. O Nunesovi je známe, a ja to musím povedať, že vraciačka je 30 až 50%. Čiže z každého projektu, kto zadá, on donesie naspäť 30 až 50%. To tak začínalo, najprv vracal 20, 30, ustalo sa to na 30. Pri veľkých projektoch, kde sú milióny, 50% dokáže vrátiť naspäť do vrecka k tomu, kto projekt zadá. Pani Znaka, ja viem, že vy už toho sledovali, hej. Pán špeciálny prokurátor Kováčik, pán generálny prokurátor, ja dúfam, že raz na Nunesove peniaze a majetkové pomery sa pozriete. Lebo to není žiadny špeciálny direktor, režisér alebo čo. On tu kradne zo štátnych zdrojov. To je všetko. Nunes, zlodej, podvodník, čistič a defraudant. Kto tu potrebuje dneska nejakú primitívnu anketu najväčší Slovák roka? Kto je, čo tam Kuciak, 13. miesto, Vinceová, toto. Tá ešte trochu rozum má, dobre, ale čo to sú? Čiže pri Štúrovi, pri Bernolákovi a to... Takéto moderátorské hviezdy sú tam nejaké zaraga... Čo to je? Čo toto je za anketa? Kto ju potrebuje? Kto tam nastrkal tie 100 tisíce a milióny eur? Hej. Na čo to je dobré, taká anketa, najväčší Slovák? Nech si to robia súkromné televízie. Čo to robí tom STVčka? Koho to zaujíma, najväčší Slovák? Hej. Však to je trápne. Čiže najväčší Slovák je pán Nunes. Zatiaľ. Lebo najviac na tom zbohatol. A ďalší tí, čo mu zadali tú zákazku. Hej. Takže to chcem povedať. Ale ideme ďalej. Vidíte, ani by som si dneska nespomenul, keby som nevidel tie primitívnosti tu. No, ale musíme tuto sa vrátiť. Dáme televízia. Počkajte, alebo tlač. Dáme tlač. A toto je dobrý článok. Zákonnú podobu ochrany novinárov spoznáme na jeseň, tvrdí novinárka. Takže to je ten zákon, ktorý kvôli mne tvoria. Zákonnú podobu ochrany novinárov spoznáme na jeseň. Oni to idú skryť po to. Oni idú to skryť po to, že treba chrániť novinárov. Hej. Že ich
im hrozí smrť, zabitie, to však aj mňa možno odklad. A čo s tým urobíme? Nič, ako príde ďalší, hej. Ale zase pod rúškom toho pobúrenia verejnosti, o, to treba chrániť novinárov, kto je novinár, tých musíme chrániť, to sú vzácnosti, to je Monika Todová, to na rukách musíme nosiť, hej. 20 ochrankárov postavíme voči tejto zrúde, aby ju chránili. Takže pod rúškou tajomnosti a potreby chrániť novinárov. Mňa kto tu chránil x rokov? Nikto. Srali na mňa všetci, keď to slušne poviem. A koľko som mal výhrážok? Koľko trestných oznámení som dával Katrinec a ostatní, čo sa priamo vyhrážali zabitím? Skládky nelegálne a všetko. Hej? Ja sám som sa musel chrániť. Žiadal som ochranu, ani raz mi poskytnutá nebola. A teraz pozor, čítajte túto zrúdu. Čítajte túto zrúdu. Práve ministerka iniciovala vznik dočasnej pracovnej skupiny ako orgánu rady vlády SR pre kultúru. Na začiatku decembra táto 15-členná skupina stretla už po druhý krát a zaobrala sa návrhmi definície osobitného postavenia novinára z pohľadu ochrany zdroja, ale vymedzenia postavenia online médiá, ktorá súčasná legislatíva nepozná. Čiže oni nepoznajú, čo je online médium. Čo je online médium? Hej. Takže oni idú definovať online médium, lebo doteraz to není poznané. Počkajte, zosynchronizujem trošku zvuk. Raz, dva, tri, dobre. Nepozná. Tak čujte ďalej. Pardon. Ideme takto. Prišli prvé podnety, ktoré posudzujú legislatívci, aby mohli pripraviť paragrafové návrhy, oznámila Lašáková. Len čo sa nám podarí implementovať do tlačového zákona definíciu novinára. Čiže tu idú implementovať definíciu novinára. Môže následne na to prokuratúra ministerstva spravodlivosti pripravovať novelu trestného zákona, ktorá určí. Čiže najprv musia definovať, kto je novinár a potom môžu definovať jeho ochranu v trestnom zákone. A teraz pozor, toto ideme ďalej. Ministerka skonštatovala, že ťažiskou úlohou je vôbec vymedziť postavenie novinára, ktorý musí mať určitý status ako člen určitej redakcie, respektíve stavovskej organizácie. Čiže to bude stavovská organizácia idú založiť. Zase z nejakých banditov Eštebako, skorumpovancov, jak je Múdry, Arpa Šoltés, či nebodaj Kamenec, čo zastupuje Marky. No, hrozné. Ale to ešte nič není. Tu je potrebné zadefinovať, kto do tejto množiny bude patriť a kto nie. Lebo sú tu otázky, či za novinára môže byť považovaný aj bloger, prípadne, či sa ako k novinárovi treba správať aj ako k človeku, ktorý s odvolaním sa na investigatívnu žurnalistiku chodí s kamerou na hlave a evidentne obťažuje ľudí, ktorých si vyberá za respondentov, upozornila. Obťažuje ľudí. Človek, ktorý sa s odvolaním na investigatívnu žurnalistiku chodí s kamerou na hlave a evidentne obťažuje ľudí, ktorých si vyberá za respondentov. Pani ministerka, v živote som neobťažoval obyčajného radového človeka. Vždy, keď som sa niečo pýtal, pýtal som sa politika, verejne činné osoby, obvineného, nejakého na súde, podozrivého, človeka, ktorý prišiel do styku so štátnymi peniazmi, mal zákazky štátne, alebo čo? Čo toto je za človek? To je človek, ktorý musí podliehať verejnej kontrole. Človek, ktorý musí zniesť zníženú ochranu súkromia a zvýšenú kontrolu nad svojou činnosťou. Pani ministerka Ľašáková. Takže to nie sú ľudia. A už vôbec ich neobťažujem. Nie, že nie sú ľudia. To sú ľudia, ktorí musia zniesť aj nepríjemné otázky. A to nie je obťažovanie. Ja len sa teším, aby ste ten zákon prijali. Ale poďme ďalej. Ja si to ešte si dojdeme. Lebo ja keď toto počujem, hneď mám ako... Aj do rána môžem pracovať. Tak mám energiu. Ideme. Pani Ľašáková pripomenula i to, že problém, ktorému sa venuje dočasná pracovná skupina, nemajú dosiaľ vyriešené ani mnohé krajiny v Európe. Ó, zase budeme mať prvenstvo, jak s raketou a družicou. Všetci s tým bojujú, som preto veľmi zvedavá na výstupy.
priznala politička. Vesným garantom pracovnej skupiny a teraz pozor, výbor media rady, pre media rady vlády SR pre kultúru. Členmi sú zástupcovia rezortov kultúry, spravodlivosti, vnútra, zahraničných vecí, európskej záležitosti, generálnej prokuratúry, asociácie nezávislých rozhlasových staníc, rady pre vysielanie retransmisiu, asociácie vydavateľov tlače, Slovenskej asociácie novinárov, Slovenského syndikátu novinárov, Asociej na ochranu novinárskej etiky, Združenia pre internetovú reklamu IAB. No, samý podvodník. Nič iné, len samý podvodník. Ja dneska som pripravil list, adresoval som pani ministerke, žiadam zoznam všetkých členov tejto pracovnej skupiny, žiadam z mňa zaradenie Martina Daňa do tejto pracovnej skupiny. Samozrejme, že ma tam nedajú, ale žiadať môžem. Som zvedavý, či ma tam dajú teda. A keď sa pozrieme, kto je členom tej pracovnej skupiny Slovenský syndikát novinárov. Banda podvodníkov, skrachovancov, ktorí rozpredali, zapredali, založili všetky majetky a sú skrachovaní. Nad nimi stojí exekútor, ktorý im hovorí, čo majú robiť a nerobiť. Asociácia pre ochranu novinárskej etiky. Viete, čo to je? To je orgán tlačovej rady Slovenskej republiky. Tlačová rada, ale není žiadny štátny orgán, to som minulý vám vysvetľoval. Obyčajné, praprosté, primitívne občianske združenie. Dajte trsr.sk. To je tak, ako keby ja som, to je ako falošní generáli. Dáte si uniformu a hráte sa na generálov, ako malé deti na pieskovisku. Tak prišla Monika Todová, Páľo Múdry, Arpad Šoltés a Kamenec, najchytrejší advokát po Lipšicovi a Pálovi a Tyler Wessing. Toto je Paul Kve, to ten, čo je z Menkej, one. Tak urobili tlačovú radu a tlačová rada odčenila ešte ďalší orgán Asociácia na ochranu novinárskej etiky. A z rúdy sa do toho naimplementovali sami. Tak tieto špiny tu budú určovať, to je novinár. Pani Lašáková. A teraz pozor. A pozorne počúvajte Martina Daňa. Keď sa nespamätáte, to neskončí dobre. Ale ja vám radím, urobte ten zákon. Urobte ho. Ale garantujem, keď raz bude zrušený, ja sa domôžem, lebo mňa tam očividne už máte voči mne negatívny prístup. Takže budete všetko robiť preto, aby definícia prasovala, aby Daňo nebol novinárom. Ale keď to bude zrušené, aby ste nesli za to osobnú zodpovednosť. Ja nebudem, ako, ja nechcem, aby sa vám niečo stalo, že vám niekto príde a vykrutí vám krk, dolame ruky, nohy, hlavu vám rozbije, hej, pani Lašáková. Vyvarujme sa toho, hej, ja prosím, aby to nikto nespravil. Ale ľudia už sú v takom napätí, že mne toto vypisujú, že nám to chcú spraviť. A ja tu dneska som dostal 100 listov správ všelijakých odebeme a toto a všetko. Takéto slova tam použili na vás. Zachráňte si život, pani Lašáková, spamätajte sa. Hej. Však ja to robím pre vaše dobro, čo tu vysielam. Hej. Lebo toto je absolútne antidemokratický zákon, čo idete prijať. Hej, definovať novinára. Keď už chcete definovať novinára, hej, tak hlavne potom sa zaoberáte tým, že jediný Daňo na Slovensku má nález ústavného súdu. Nález ústavného súdu, pani Lašáková, že Daňo je novinár. Som zvedavý, či to bude zohľadené v tom vašom zákone. Okresný súd Bratislava 5, hej, pán doktor Posluch, v kauze Počiatek tiež ma definoval ako novinára, hej, lebo novinár je slobodné povolanie. Mám dva nálezy, jeden nález ústavného súdu, jedno rozhodnutie okresného súdu Bratislava 5, kde som bez všetkých pochyb novinár. To isté teraz ďalšie. Odvážna sudkyňa Buceková, hej, na dvojke. Hej, tiež ju treba spomenúť, lebo sa tam také podobné rozhodnutie naformulovalo. Hej, čo ma oslobodovali, keď som filmoval exekútorov, pomáhal som ľuďom. Hej, pani Lašáková. Keď takýto zákon bude, tak to je... To je jak upletený bič na seba samu. Ale dobre, urobte ho, ja sa teším. Lebo nechcem vám predbiehať, hej, ale na každú kravinu, čo vymyslíte, ja už mám protiliek dneska. Nemohli ma vyhodiť z parlamentu, nemohli ma vyhodiť zo súdnej rady, to, tak idú teraz vymýšľať, lebo aj na súdnej rade sa kvôli mne zmenil zákon, kde vás môžu vylúčiť zo zasadania súdnej rady, keď je prepokladané, to budete narúšať. Nakoniec minule vyhodili Jojkára, lebo do mňa skákal nejaký Jojkár, tak ho vyhodili na ulicu a mňa tam nechali. Takže len robte tieto zákony. Nakoniec jediný novinár to bude Daňo, aj toto je dobrý nápad.
Možno aj tým smeru, ale uvidíme. Možno si znovu raz ruku podám. Jediný novinár to bude Daňo a jeho tým, kolegov tuto. A Todová a všetko to bude stať bokom vedľa, hej. Lebo toto je prestitút. Tu treba nedefinovať novinára. Tu treba definovať prestitúta. A keď si postavím vedľa seba tých novinárov, ktorých som tu už dneska niekoľkých menoval, stačí iba charakteristiku, popis a máte definíciu prostitúta. Čiže lepšie robte definíciu v zákone chrániť národ pred prestitútmi, ako chrániť novinára pred národom. Toto treba tu urobiť. Pani Lašáková. Je mi z vás zle, keď som toto dneska videl. A na druhej strane ste mi dali energiu. Lebo teším sa znova na toto sprostoto, čo tu vymyslíte. Hej. V krajine, proste, kde je 100 miliónov iných problémov, tu idú chrániť novinárov. Koho? Koho? Kordu? Todovu? Fuj. Jaj, toto je, no ideme ďalej, lebo nechcem sa veľmi zahovoriť. Hrozné. Takže, tak, počkajte, poviem, čo píšete. Tak. No a ideme ďalej. Počkajte, čo tu mám. Dáta máme. Danko si už z nás berie príklad. Andrej Danko videl, že jediná forma je si z toho robiť srandu. To, čo tu sa deje, to keby ste mali brať ako tragédiu. Počkajte, niečo sa deje. Toto keby ste mali brať ako tragédiu, tak človek sa bude trápiť vnútorne, zvierať a to a poškodí nám to zdravie a to treba si robiť srandu. Tak Danko to pochopil. Všetci robili príhovory ako Pellegrini a Kiska, ten ani ešte prišiel na omšu. A Danko jediný to pochopil. Musím ho pochváliť. A pozrite sa, aký spravil on novoročný príhovor, hej. Aké trochu by si mohol zlepšiť tie herecké schopnosti, hej. Ešte tak je také, ešte trochu vidno hrané formy, také trochu ešte trochu doťuknúť to tam treba, hej. Že trochu prirodzené, ale bolo to vždy lepšie a originálne po rokoch konečne. Tak si ho pozrime. Pozrime si doktora Danka. Na, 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 na. Čo zas treba? Podpíšete sa mi sem, prosím. Kam to ide? Pripravujem vám nové podpis karty. Tak mi vyberte peknú fotku. Tomáša, kde je ten prejav? Na stole, nájdite si ho tam. Drahí občania, drahé občanky, prajem vám v roku 2014 Tomáš, zase malé písmená, kde ste? Kopírujem. Čo kopírujete? No čo asi? Vypnite to. Rozkaz, kapitán. Bože, to zase bude prúse. Šéfe, nepribrali ste trochu? Dominik, ešte aj vy ma štvite. Ja to prečítam bez papiera. Drahí občania, drahé občanky, prajem vám v roku 2019 len toľko lásky, ako človek človeku dokáže dať. A to je všetko? Aj tak si pustia, čo budú chceť. Peklo a raj, Herodova neviňátka ničím. No, takže Danko sa učí, hej. My ho ešte vyškolíme, hej. Len musí sa viac odvážiť, s nami komunikovať. A my ho ešte vyškolíme, jak sa to robí. Ako, hej. Ale už je to super, už je to na dobrej ceste. Už to pochopil, že tuto není o vážnosti. Toto všetko je primitívny systém. Ja tu žijem, ja som si uvedomil, my tu žijeme v obklúčení poloidiotov, hej. Tento štát 30 rokov riadila banda debilov, proste, hej.
To keď si uvedomíte, ako tak tí hlavní sú rozumní, ale tí, čo sú okolo nich, tí podskokovia, to je banda hlupákov proste. Či to je novinári, herci, či to boli úradníci, poslanci mnohí a tak. Polodebilná banda proste. To... Kde prídem? Primitivizmus, čo by sa neužívil na ulici, rozumiete, hej? Hnus. No ale dávko bude ústredná téma dnešného dňa. Však si pozrite, jak prebiehal ten 1. január včera. Hej, aspoň tu vysiek vďaka TA3 a šikovným redaktorom z TA3 si pozrime a ideme ďalej. Páru ničí môj spiev. Na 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 na. Vražda Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Práve to je téma, ktorá najviac dominovala v roku 2018 aj na politickej scéne. Vo svojich novoročných prejavoch to povedali prezident Andrej Kiska aj premiér Peter Pellegrini. Obaja tiež zdôraznili význam vzniku samostatného Slovenska. Dnešný deň ale začali najvyšší ústavní činitelia účasťou na omši v dome svätého Martina. 1. január je na Slovensku nie len štartom do nového roka, ale aj štátnym sviatkom, dňom vzniku Slovenskej republiky. Tento rok oslavujeme 26 rokov samostatnosti. Pre katolíkov je to navyše sviatok Márie Bohorodičky. Veriaci tak každý rok začínajú v chráme. Svoje želania pre rok 2019 priniesli do katedrály svätého Martina aj viacerí verejní činitelia. Chceme začať dnešnú bohoslužbu pri završení vianočnej oktávy, pri začiatku nového roka, pri výročí vzniku Slovenskej republiky osobitnou prosbou k Bohu o dary Jeho Ducha Svätého. Slovensku sa darí najlepšie v histórii od začiatku svojej existencie a želajme si, aby pred nami boli takéto ďalšie úspešné roky. To je deň asi, kedy si treba samozrejme, že pripomínať toto krásne výročie, ale skloniť hlavu a tak sa naštartovať na tento kalendárny rok. Politický rok určite nebude ľahký, ale úlohou politikov bude hľadať konsenzus. Čo by ste zaželali justícii do nového roka? Všetko najlepšie, aby sa jej darilo, aby sa skutočne zvýšila vierihodnosť. A potom sa už najvyšší ústavní činitelia tradične postavili pred kamery so svojimi novoročnými príhovormi. Prezident aj premiér zdôraznili význam výročia vzniku samostatného Slovenska, no nevyhli sa ani politicko-spoločenským témam, ktoré najviac hýbali Slovenskom v roku 2018. Išlo najmä o vraždu Jána Kuciaka a jeho snúbenice. Vražda Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej zmenila rok osláv a spomienok na rok, ktorý si budeme pamätať ako rok zápasu o slušnosť a spravodlivosť. Boli sme svedkami veľkej spoločenskej emócie, ktorú nebolo možné prehliadať a ktorá si vyžadovala naozaj zodpovedné politické riešenia. A v tomto politicky náročnom období sme dokázali prijať vyspelé štátnické rozhodnutia, ktoré vrátili Slovensku vnútropolitickú stabilitu. Premiér však zdôraznil, že v novom roku musí prísť na rad spoločná diskusia o tom, ako bude Slovensko vyzerať o ďalších 20 rokov. Politické šarvátky vraj musia ísť bokom. Chcem, aby sme mali štát priateľský. Chcem, aby sme mali štát sociálny. A chcem, aby sme mali štát bezpečný. Dôvod na oslavu 1. januára má aj Slovenská armáda. Vznik samostatnej republiky bol aj jej začiatkom. Už tradične dala o sebe poriadne počuť. Na rozkaz prezidenta na Bratislavskom nábreží Dunaja vypálili delostrelci tradičných 20 čestných sálv. Príležitosť vystreliť si využil aj premiér Pellegrini. Martin Linhardt a Pavol Kirinovič, Teatri. Peklo a raj, Herodova neviňák. No, tak ste videli ukážku včerajšieho dňa, hej. Ako, ja keď počujem, že Slovensko má najlepšie výsledky, hej. Makroekonomické by som ako jedine tak, hej, ale za chvíľku, jak to tu bude padať, Samsung už odchádza, za chvíľku teraz Volkswagen sťahuje linku do Nemecka, hej, naspäť, hej, drahú linku, čo tu mali trojrozmernú tlačiareň na kovy, sťahuje do Nemecka. Uvidíte, čo tu za chvíľku bude. Toto budú padať, za chvíľku ľudia budú v uliciach, hej, nebudú mať čo douzdať, hej. Všetko sa tu drží na minimálnych platoch, hej, na tomto robota žiadna nebude, hej, všetko to postavili na troch, štyroch fabrikách, odporné niečo.
Takže najlepšie výsledky čoho? Najlepšie výsledky. Keby štát dal každému taký plat, ako má byť, hej, tak tu v živote nebudú najlepšie výsledky. Hej. Ale to o tom nebudem tu dneska ekonomické tézy robiť. Hej. Kiskov prejav to bolo niečo úplne odporné. To sa nedá dopozerať dokonca. Chodí na stránku Prezidentská alebo v STVčke to bolo. Hej. Ja vždy, keď počujem Kisku, ja si neviem zapamätať predchádzajúce slovo. Hej. Keď ubehlo 5 minút od jeho prejavu, ja by som nezopakoval 3 po sebe idúce vety, proste, čo on povedal. Hej. Tak prázdne, bezduché, hlúpe, hej. Masne, ak tam sedí, rozumiete, to je niečo hrozné. Hej. Toto je prezident. Hej. Ja by tam sadol, tak ako ja tu teraz a povie, hej, že príde, sadne si a povie, že tešilo ma tu za mi byť tento rok, že som sa dožili zdraví, aj vy, hej, urobím všetko preto, že by to bolo lepšie. Hej. On tam umele, v očiach si všimnite, keď pozrite jeho prejav, sa tu lesknú čítačka, lebo on všetko číta čítačky. Čítačka to je pred objektívom zrkadlo, prakticky sklo a v skle sa odráža text. Hej. A ak to číta, všetko sa mu leskne v očiach. Hej. Čiže všetko číta neúprimné, umele, primitívne, slizké, proste bezduché. Hej. Už ten Zeman v Čechách, keď príde, povie 3 slova a ten prejav si zapamätáte na celý život. Hej. Ale čo povie Kiska, to sa tak môžete ísť vyvracať do záchoda, prvé čo urobiť, hej, lebo iba nevoľno za to spôsobiť, to radšej nepočuť nič, hej. Počkajte, skontrolujem, lebo nejaký vysoký vietr fúka. Takže toto tu je, že o čo tu ide. A čo tam bolo ešte? Švecová. Ona praje justícii, aby sa jej darilo, aby sa zvýšila jej dôveryhodnosť. Pani Švecová, to vy máte zvýšiť dôveryhodnosť justície. Ona sama nespraví nikdy nič. Za vašej éry toto všetko klesá. Všetko ide dole vodou proste. Hej. Tu by najviac stúpla dôveryhodnosť justície, keby vy ste tu nebola. Choďte už preč. Čo tam robí táto stará korytnačka proste? To je niečo hrozné. Hej, pani Švecová. Hej, chodí tam jak primadona, každý rok na to nomšu, vyváza sa v sedmičke, hej, proste nič odporné. Hej. No tak pozrime si, kto bol na omši, tu aspoň čas vám pustím, ja som tam bol, pozrite si na omši, lebo dneska uvidíte aj satana antikrista, ktorého som stretol, ale nakoniec som si pomýlil ruky, tak už musím byť slušný, ale v čom čase, jak som tam bol a ma chcel vyhodiť, to bol satan antikrist. Boží vagabund, ale to si prídeme k nemu neskôr. Najprv si pozrime, kto tam bol. Počkajte, to ja musím ináč urobiť. Toto ešte... A tu je to. Peklo a raj, Herodova neviňátka, ničí mou gitáru, ničí môj spiev. Na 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 na. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Milí bratia a sestry tu v katedrále svätého Martina, milí priatelia, ktorí ste s nami spojení prostredníctvom vysielania televízie, všetkých vás srdečne vítam na slávení novoročnej svätej omše. Osobitne vítam otca arcibiskupa Giacoma Guida Otonella, apoštolského nuncia na Slovensku, pána predsedu Národnej rady Slovenskej republiky Andreja Danka, pána predsedu vlády Slovenskej republiky Petra Pellegriniho, pána emeritného prezidenta Slovenskej republiky Ivana Gašparoviča, poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, členov vlády Slovenskej republiky, excelencie pánov veľvyslancov a poverených zástupcov veľvyslanstiev Slovenskej republike, otca biskupa Františka Rábeka, ordinára ordinariátu ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky, otca biskupa Petra Rusnáka, eparchu Bratislavskej grécko-katolíckej eparchie, otca biskupa Jozefa Haľka, pomocného biskupa Bratislavskej arcidiecézy. Vítam aj ostatných predstaviteľov politického, spoločenského a kultúrneho života, členov Maltejského rádu, vás, milé reholničky a reholníci, milí bratia v kňazskej službe.
1. január je posledným dňom vianočnej oktávy, ktorú od 25. decembra slávime ako jeden dlhý deň vianočnej radosti z narodenia Ježiša Krista. Peklo a raj, Herodova neviňátka. No, takže takto to prebiehalo, hej, to bola hodinu a pol omša, ja som prišiel na začiatku a to ja vždy viem pri správom čase. No a čo si teraz ukážeme? Ale ešte predtým, ako začneme, ešte s tými scénkami, keď tu povedal, že to boli rad baltajských rytierov, lebo ja mám všetky materiály, ja mám toľko toho, čo vám sa ani nesníva. Jak si spomenul maltajského rytiera, ja som niekedy bol v ich budove, som mal kancárie, nad nimi som mal kancáriu asi pol roka. A odtedy si ich pamätám, maltajský rytier, to už tak znešené znelo, maltajský rytier, tam na pešej zóne boli mestené. Ja som vždy ho nevedel, černá zastava to. Ale napíšte mi teraz túto do chatu, kto je najväčší, keď si poviete maltajský rytier, kto bol najväčší prezentátor maltajských rytierov na Slovensku? Povedzte. A o ktorom boli najväčšie pochybnosti, či bol maltajský rytier. A médiá zase z neho urobili najväčšieho podvodníka, kriminálníka, neviem čo ešte z neho vyrobili, hej. Potom aj zakrili to, že bol menovaný maltajským rytierom, ale on bol skutočne menovaný maltajským rytierom. Napíšte mi kto. Presne, Vareha. Takže poznáte to, hej. Tak si teraz exkluzívne pozrite, ako pán Vareha sa stal maltajský rytier. A jeho pozdravujem do väznice, kto tam s ním ste, alebo keď to raz budete pozorovať, alebo pani Bodnárová, jeho družka, ktorá fakt, ako je treba dať hold, že ak pri ňom stála celé tie roky, kým už 8 rokov, či 7 rokov je tam zaistený, že ako jedna z mála takýchto žien, ktoré zotrvajú, hej, tak si pripomeniem pána Varehu. Gitáru ničí môj spiev. Na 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 na. Dá sa povedať, že také naplnenie sna, cieľa nejakého? A napadlo vás vôbec niekedy, že chcete byť maltajským rytierom? Tak maltajským rytierom je to jednoznačne výsledok tvojej dlhodobej, dlhoročnej práce. Tá cesta musela byť odmakaná, to znamená, sú humánne činy, ktorými robíš výsledky, pomáhaš ľuďom, ktorí to potrebujú, podávaš tým chudobným a tým, čo veľmi, veľmi potrebujú tú tvoju pomoc a tvoj čin je sledovaný tú organizáciou, ako ste to teraz videli a je to aj ocenenie. A keď jednoducho tie úlohy splňaš, ktoré oni majú vytýčené v rámci humánnej pomoci ľuďom po celom svete, tak si aký možný kandidát a keď ako kandidát uspieš, potom si prijatý ako za rytiera, maltajského rytiera, čo dneska sa stalo. Hej, takže to je výsledok dlhodobej práce a humannej práce. Then I knight thee by my hands and in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Viselkedjünk keresztjén és életet bennünk az igaz szeretet, az erősítés a jótékonyság jelképét, és szolgáljon neked pajzsul is, mely védelmez és üdvözít. Peklo a raj, Herodova neviňátka, ničí mou gitáru, ničí môj spiev. No, tak ste si pripomenuli, hej, pripomenuli sme si Syra Varehu, hej, čiže tu vidíte, že jednoznačne bol menovaný, ten rad sa nedá vziať, hej, bude doživotne Vareha, bude Syr Vareha, hej. Aj keď vyjde za chvíľku z basy, alebo kedy tam budú, kedy tam má byť, povolený proces mu neobnovili, takže ešte rok asi dva a bude sranda. Hej. Bude sranda. No, takže ideme do kostola, bude za chvíľku ústredný motív zase Danko. Hej. Lebo ja som tam prišiel a ja neviem, akým spôsobom vždy prídem v pravý čas a tak ďalej, tak prichádzam taxíkom, vystupujem, hej, a hneď sú tam všetci predo mnou. No počkajte, dúfam, že to dobre. Á, to je druhá časť, počkajte, to musím nakopírovať, lebo to teraz dokončilo. Počkajte. Takže sekundu mi dajte, musím to skopírovať.
zajtra už len nepríde tá grafická karta, kurník šopa, to bude efektívna robota, to už nebudem tu čakať hodinu na renderovanie videí a všetkého. Zajtra príde kartička. Už to skopírujem a hneď vám to tu dám. No, takže povedz si zatiaľ čo, ako, hej, počkať. Lebo toľko dá, teraz budem potrebovať zase nové disky, kúrnik, toto, to je ešte toľko starostí, čo treba poriešiť. No, už to ide. Takže, pripravte sa, počkajte, 2, 2 giga. Toto musíme zase dať, tuto, raz vám to ukážem, aby ste to videli, jak to tu, jak sa to tu robí na kolene, hej, na kolene. 0102. Dobre, ja sa prepnem do druhého modu. Vydržte, teraz sa prepínam. Tu som. No, a už sa to nakopírujeme. Ok. A teraz... Jaj, toto je... Jaký žijem tie relácie o tom Kuciakovi a všetko, však kde sa pozriete, ale dobre, nech to len robia, za chvíľku sa to tak ľuďom preje, že budú ho nenávidieť všetci, hej. Všetci títo tu robia poloboha z ničoho, rozumiete, toto je. Keď mi sa raz niečo stane a byl by to nejaký takýto hadík, tak to vás vystriham, to musíte okamžite zastaviť, že by niekto takto ma zhovadzoval a tu si... Za mojej smrti toľko zarábal a všetko proste, hej. Okamžite koniec. A takýto smradi, jak Vagovič, Todova, Bardy a toto, tu všetko profituje na smrti, čo zabili svojho kolegu oni sami. No, aj toto je pravda, keď už sa to kopíruje, aj toto je pravda, lebo mnohí si zapýtali po tej silisovskej relácii a to je pravda, že ten Kuciak mal tie zadky v telefóne, tak niektoré tam boli ilustračné fotky, to priznávam, ale znova opakujem, napíšte Lipšicovi aj rodine Kuciaka, nech kľudne ma zažalujú, nech kľudne iniciujú proces, keď toto pravda nie je. Mal tam fotky dievčatok, nezletilých, šeliakých, zo zastávok, starších, mladých, väčšinou pozadia, nohy, zadky, medzi nožia, svoj fotil, hej. A to ja nechcem ukázať ho nejakého človeka s úchylkou, hej, proste to len je to, že toľko veci vedia a zverejňujú iba to, čo je príjemné verejnosti, hej. Iba čo je príjemné, hej. Len tu už aj Európsky súd povedal, povinnosťou tlače je písať aj veci nepríjemné, nepekné. Zaoberať sa aj rušivými otázkami, momentami, hej. Proste to, hej. A nie takýto, ne, tu prídu, no už to tu mám. 4.23, toto je 12.2. 10.2, 11.19.2, dvojka. No po sekundu, toto natiahnem. Peklo a raj, Herodova nevinia. No. Tak, toto tu natiahneme. Ja sa dám tu dole. Ja sa vypnem. A pozrite si môj príchod do kostola. Ako náhle prichádzam. Všetci mi podali ruky. Pán Gašparovič prvý mi dal ruku. Pellegrini mi dal ruku. Všetci proste. Okrem Danka. Aj Kažimír nakoniec mi podal ruku. Gajdoš. Všetci politickí predstavitelia. A potom vám poviem, čo to bola za myšlienka. Aby som im poprial všetko najlepšie do nového roka. To nebolo sa im podlizovanie, hej. To vám vysvetlím na konci. Takže uvidíme, či Danko na konci mi tú ruku podá, alebo nie. Ideme si a pozrieť, čo sa tam vlastne udialo. Tak čujte a pozerajte. Peklo a raj, Herodova neviňátka, ničí mou gitáru, ničí môj spiev. Na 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 na. 22 minút, za chvíľku začína omša. 11. asi sa vyzdá.
No? Kúri, normálne ja nevidno náhrad. Tam, ak sú tí policajti v nadprávach. Už idú papalaši nejaký. Za nimi doktor, ak príde zastaviť. Za ním, lebo bude buze. Tak. Super, super, žiť. Môžem od... Zastavte, môžem? Dobre. Dobrý. Pekný deň a vstavte. Ďaká. Dobrý deň. A rovno, dobrý. Každý mier. Však idem, idem tuto, ku kolegom. Všetko najlepšie novom roku, kolegovia. Kolegovia. Nezávate, prosím. Pán Kašparovič, dobrý deň. Pán prezident, mohli by sme jednu vetičku? Všetko najlepšie vám. A, aj vám. Nech sa vám darí. Veľa šťastia, zdravia, spokojnosti aj vám. Do nového roka, čo by ste zažali Slovensku? 26. výročie máme. Aby sa ukludnila situácia, aby sa nastolila taká atmosféra priateľstva, pochopenia a solidarity. Politický rok určite nebude ľahký, ale úlohou politikov bude nazvať konsenzus. Bez toho rok bude veľmi ťažký. No a samozrejme, že si želám, aby sa... Pán Pellegrini, všetko najlepšie novom roku. Aj tebe všetko dobré. Všetko najlepšie novom roku. Všetko dobré všetkým. Dobrý deň. Môžeme na vetičku. Kľudnejší, pokojnejší, aby sa nám ekonomicky darilo, ale hlavne, aby sa zlepšovala kvalita a úroveň života ľudí, ktorí na Slovensku žijú. A ja im aj z tohto miesta chcem všetkým veľmi pekne poďakovať za všetko, čo každodennou prácou pre rozvoj Slovenskej republiky robia. Ja si myslím, že Slovensku žije úspešný príbeh. Slovensku sa darí najlepšie v histórii od začiatku svojej existencie. Želajme si, aby pred nami boli takéto ďalšie úspešné roky. Dobrý. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán predseda, môžeme vás na slovíčko? Poviem. No teda také vaše prianie do nového roka, máme 26. výročie Slovenskej republiky. Tak je 1. január a to je deň asi, kedy si treba, samozrejme, že pripomína toto krásne výročie, ale skloniť hlavu a tak sa naštartovať na tento kalendárny rok. Je to pre Slovákov jedinečný okamih a ja som veľmi rád, že sa takto tradične každý rok stretávajú predstavitelia štátu na tomto významnom tieto mieste. Ako od tých 26 rokov odnotíte, mali by ste. Ja si dovolím povedať, že a želám to Slovákom, že máme byť na čo hrdí a že po tých staročiach mať svoj štát je jedinečný úspech. To, čo by som chcel povedať Slovákom a národnostným menšinám je, aby sme boli oveľa viac na seba pozitívnejší, aby sme sa oveľa viac dokázali povzbudzovať. A myslím si, že Slovensko je jedinečný štát v Európskej únii a naozaj sa Slovákom podarilo niečo, čo nám okolité štáty môžu zaujímať. Pozdravujeme pána ochrankára. Všetko naše do nového roka. Peklo a raj, Herodova neviňátka ničí. No, tak ste videli, jak to prišlo, že ako Danko, musí Danka ešte ako vylepšiť, ako je to super, ale hovorí, že tam skloniť hlavu. A čo tam ešte bolo, že sa nám má niečo podariť, na čo budú iné krajiny pozerať, že čo sa
iným nepodarilo. Tak to sa podarí. To idú prezidentské voľby, to sa podaria také veci, že to bude šokovaný celý svet. Ako, hej. A potom, čo sa bude diať? Lebo toto, že čo zvolia, ale potom, čo sa bude diať, keď nás zvolia, to bude. To bude projekt, ktorý tu ešte nebol. Hej. Hlavne ako, treba brať šance reálne, ale nikdy neviete. Hej. Náhodou, keď sa tam dostal, naozaj. Hej. Chýbajú mi 3 podpisy poslanecké, aby som mohol vôbec kandidovať. Hej. Tak uvidím, či sa mi to podarí. Preto vás vyzývam, aby ste mi písali, že na ktorých poslancov sa ešte koncentrovať. Hej. Pod každým videom, kde zbieram podpisy, je linka, kde sa otvorí tabuľka potom, kde sú zoznam všetkých 150 poslancov, ktorí mi dali, nedali podpis, ktorých som ešte neoslovil, na koho sa koncentrovať, kto je potenciálne možný taký, ako človek, ktorý mi podpis dal. Ja pevne dúfam, že pani Vaľová taká bude. Ja musím 2 videá, možno zajtra spravím jedno, druhé video s Vaľovou, čo som ešte za ňou bol. Tak dúfam aspoň za tú námahu, čo si dám, že mi jeden podpis dá. Danko, strana SNS mi nedá podpis, hej, lebo oni sa boja, alebo môj názor je taký, že majú to, neviem, ako, možno to aj neviem zdôvodiť, nechám to tak, nebudem vám to ani vysvetovať, lebo keď sa hlboko na tým zamyslím, tak som sklamaný potom z toho veľmi, že mi jeden podpis, keby mi dal SNS, lebo Mozhit mi dal, Smer mi dal podpis, Smeráci dva ja už mám, hej, pán Podmanický a pán Špičkový, lebo vlastne aj pána Čaplovičovi treba poďakovať, hej. Lebo pán Čaplovič vlastne pomohol mi čiastočne, že aj pán Podvanický dal, lebo sa prihovoril, že je to súťaž a akurát bola taká situácia na chodbe, tam je to video, hej. Čiže o čo horšia môj názor, alebo moja myšlienka je SNS-ka potom horšia ako Mozhit a Smer, hej. Keď už od ich poslancov mi dali podpisy, prečo SNS-ka nie, hej. Čiže je SNS-ka horšia ako Mozhit a Smer? Aj to z Mozhitu mi dal iba taký, čo zo siete tam prestúpil k ním. Hej. Čiže lebo Mozhit tiež by mi nedal, ale keď už sme pri tom. Hej. Mozhit dal, Smer mi dal. Hej. A SNS prečo nie? LSNS prečo nie? Alebo je potom na druhej strane SNS v rovnakej žumpe, ako je LSNS, ako je, to tam sú tí ďalší, Mozhit tiež, lebo tam ako to, ale, no, čo sú, ktorí sú tam ďalší títo, Smerodina mi dala, čiže už Smerodina je inteligentnejšia strana, hej, tí mi dali až 3 alebo 4 poslanci zo Smerodiny, toto je strana, kde vidíte, že nebránia, hej, lebo sami sa tam dostali a nevedeli ako, hej, a nie je dôvod brániť. Ako, hej. Čiž zo Smeru napríklad mi povedal, že je to neetické ísť cez hlasy poslancov. A ja hovorím, Fico bol tiež neetický, keď išiel potom. Hej. Aj Danko bude neetický, lebo ide kandidovať cez hlasy poslancov. Ale ja chcem dokázať, že z rôzneho spektra dostážem dostať tie hlasy. Hej. Podarí sa to, alebo sa to nepodarí. Hej. Uvidíme. A keď sa nepodarí, ide sa ďalej, ale robím všetko preto. Koncentrujem všetky sily, aby som pozbieral tie posledné 3 podpisy od poslancov. Hej. Dúfam, že mi niekto pomôže. Ako, hej. No, keď nie, tak ako to... Bolo to strašne namáhavé doteraz. A ešte bude namáhavé aj potom. No. Takže... Je tam viac okolností, hej, pre ktoré by mohli dať tie podpisy. Hej. Vylúčený som bol z volieb v 2014 roku, hej, Váľovej kamarátka. Vidíte, ja nemám dneska problém podať Váľovej ruku. Ma vylúčila z volieb, lebo podala daňový podpis je falošný. Ústavný súd mi dal za pravdu. Voľby sa nedali zopakovať pre chybu dieru v zákone, hej. Tak už len preto by mi mohla pani Váľová dať podpis, hej. Aha, máme kapitoly uzatvorené, hej. Ja nemám zaž voči nikomu, proste. Aj teraz uvidíte služobníka Satana Antikrista v ďalšom príspevku. Aj s tým na konci dnešného videa uvidíte, ako sme si vysvetlili. Teraz to nebude dobre, lebo ma tam vyprovokoval trošku, ale na konci sme si k sebe cestu našli. Lebo, ako som povedal, kľakni a priznaj vinu a oslobodíš sa. Tak i tento služobník už je dneska Boží, lebo priznal vinu. Hej?
ale vtedy mňa jediného, teraz sa tu vrátim do toho príspevku, si vybral. Ja som išiel do kostola s kamerkou, bo som tam ešte to točil, zima mi bola, išiel som sa zohriať. Zohriať som sa išiel do chrámu Božieho, hej. Kamerka moja ticho, nemá žiadny zvuk, blesky, nič, lebo za normálnych omší by sa tam nemalo fotiť, aby necvakalo blesky, bo boli z toho nervózni. Ale ja, moja kamera, nerobí nič. A ja som tam prišiel, je tam 10 kamier, všetky televízie tam filmujú a mňa jediného si nejaký pobočník farárov, alebo neviem čo to je, ako nevyzná sa v tých hodnostiach, vytipoval, vypnite kameru. Počkajte, tu je jedna, druhá, tretia, štvrtá, piatá, 7 kamer. Ja mám vypnúť kameru. Dajte mi pokoj. Až tak ma toto, ja som kľudný, bol kľudný, políciu išiel na mňa volať, hej, hovorím, polícia, keď príde prvý poletíte stať, ale vy a mňa to nechajú, aj tak bolo, hej. Tak si to pozrite, to je jedna z dnes takých horších scén tohto večera, ale pozrite si to, hej. Lebo ja nemám problém, aj neprejemné veci, aj voči sebe, ja som to možno niekedy trochu preženiem, jak s tým policajtom pred parlamentom, v septembri som prehnal, ale neozývajte sa to, alebo slušne príďte poprosiť, hej, proste, netočte tu, hej, tu sa môže točiť iba autorizovaný, ja neviem, hej, ale nie, že znať ako značku mi tu ukáže, hej, no pozrieme si to, aby sme sa chápali. Náru ničí môj spiev, na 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 na. Však jak na všetci natáčajú. Neotravujte ma, dobre? Nerobte tu bordel, choďte do mňa preč, lebo som nervózny, keď niekto máme takto rozpráva. Tam sa filmuje sa, tak dajte pokoj. Filmujú tam, keď je svätá omša, dajte mi pokoj, neotravujte ma, dobre? Prečo ste si vybrali práve mňa? Čo tu je kamera? Dajte mi pokoj, neotravujte ma tu. Hrozné. Zavolajte policajtov. A prvého, koho povie, dostať, budete vy. Dobre? Špina. Špina je na ich zase. Čo je? Had jeden, satan. Špina. Modlíme sa. Večný Bože, narodenie Tvojho Syna, svatý Mária, poskytol si ľuďom večnú spásu. Prosíme ťa, daj, aby sme vždy pociťovali účinky jej poradovania, veď skrze ňu sme dostali v pomocu života Ježiša Krista, ktorý je Boh, tam je kamera, dobre, neotravujte, mám, hovorím. Môžeme sa modliť.
Herodova neviňátka ničímo. No, hej. To určite niektorí novinári povedali, keď príde Daňo, vyhoďte ho z kostola. To čo je za systém z kostola vyhadzovať? Ja vždy hovorím, môžete vyhodiť z kostola, ale najprv tu bude zákon o odluke cirkvi od štátu, od peňazí. Tu nebude na co sú na naše zdroje a potom si vyhadzujte z kostola, koho chcete. Keď ja prispievam na cirkev, ja si po kostole budem behať, jak myška, kadeľ sem, hej. A nebudem ma tu nejaký tento vyhadzovať, hej. Ja som tak podražený na to. 20 kamer tam je niekde, hore, dole umiestnených. Deň, keď sa všetko natáča na omši, lebo je to verejná, vysielaná STVčkou, TA3, co nás stále vedal Inter, hej. A mňa príde nejaký vyhadzovať. Našťastie sa im to nepodarilo, samozrejme, hej. Ochrankári v kostole, čo tam robia? Čo tam idú zabíjať, alebo čo? Hej. A našťastie, títo boli rozumní ochrankári. Týchto mám rád, lebo tí sú jedni z uvedomelejších ochrankárov. Hej. Nie všetci sú takí, ale títo boli OK. Hej. Vysvetlili to tomuto služobníkovi, že o čo ide. No. A tu vám ukážem vlastne, aby ste videli, koľko kamier tam je. Teraz vám za to ukážem a ešte vám to dovysvetlím. Hej. Túto scénu si ešte dopozerajte. Ničí môj spiev. Na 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 na. 1. január zbudzuje nádej. A mnohí si preto dávajú rôzne predsavzatia. Všade kamery. Jedna, čítal druhá. Čítal som o škole, v ktorej riaditeľ od učiteľov zhromažďoval podnety na novodobé predsavzatia a potom ich zverejňoval v školskej ročenke. Po návrati že jeden z vojkov je rozhnevaný a cíti sa dotknutý, lebo jeho predsavzatie sa do ročenky nedostal. Ideme preč. Keď riaditeľ ideme preč. Z domu. Kde nejaký idiot prišiel a mňa si vyberie a mňa vyhaduje, že tu sa nesmie natáčať. Videli ste tam 5 či 7 kamier a on povie, že ja tam nesmiem natáčať. Absolútne. Absurdné proste. Čo toto tu je zase za idiota proste. A toto sú služobníci Boží, čo robia rozdiely medzi jedným a druhým proste, hej. Kto im to robil čo zlé proste? Je čo neuveriteľné. Drze. Primitívne. Priamo počas omše do mňa skákate. Slušný som, nič zle nerobím, prišiel som si to natočiť pár vecí. A nejaký tento bezbožník príde, nejaký vagabund. To je Boží vagabund. Vagabund, ktorý nemôže vstúpiť ako kde sú ostatní, tak kde sme ako. A toto sa, vidíte, toto čo sa deje v parlamente, už sa začína deť aj tuto, na cirkevnej pôde. Dneska je to chudobné, hej, dneska tu není, ak niekedy tu bolo množstvo aut, hej, dneska je tu už sa poučili z minulého roka. Iba malá hrska prišla, Kiska neprišiel, dostal po prade, no, takže tak. Peklo a raj, Herodova neviňátka, nič. No, takže to je stojko z kostola, omša prebiela hodinu a tak, a teraz prídeme k záveru, hej. Jak vychádzali vonku a tak ďalej, Kažimír, on je Gašparovič a to, hej. Jedy mi tam prišiel, ako tam bol taký lekár, mi šepká, o, Gašparoviča oslovili pán prezident, hej, lebo ono to je zvyklosť, aj keď ste ex-prezident, vás oslovil prezident, hej. No, tak som ako tak povedal, však samozrejme, že vieme, že to je zvyklosť, lebo my ešte raz ste videli live prenos, ošak to je bežný zvyk, že sa oslovuje prezident, no. Takže pozrime si, jak idú, hej, tam som porozprával ešte aj s Gašparovičom aj tak ďalej, že zbiera poslanecké hlasy, že drží palce a tak ďalej, no, tak si to ešte dopozerajme. Gitáru ničí môj spiev, na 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 na. Prečo ste chceli vyhodiť týchto ľudí? To je svetá omša. No dobre, v poriadku. Ja sa len pýtam. A ty za minú. Tak ja som potom antikrist, keď toto volá. Dovidenia, pán Danko. Posledne toto. Danko nereaguje. Dobrý, všetko najlepšie do nového roka, pán minister. Ešte raz, všetko najlepšie do nového roka. Tak,
oslovil vás tu, že pán prezident, normálne som počul, ako ten hlavný, čo omšu jedol. Ja. Tak vidíte, všetky si zapísaní ako prezident. No. No, no dobre. Ja idem teraz kandidovať, už mám 13, 12, 11 podpisov prezidentských, už mám poslaneckých. Očiť, 12 teda. Že vám jeden vraj chýba. 3 mi chýbajú, 3. Tak ešte skúšam, ešte, naši, ale 70 poslancov. Naši kamaráti dali. Áno. Dušan Čaplovič, Jan Dovanický. To je super, no. Títo sú jedni z takých ešte charakterných poslancov, čo tam sú. No, hej. Áno, no. Dobre. Mám podpis, ty. Ale on není poslanec. Nemôže iba. To je šedá eminencia všetkého. No dobre, držte sa pekne. Majte sa. Dovi. Ešte raz teda. Ďakujem pekne. Pani Švecová, všetko najšie do nového roka vám prajem. Hej. Ale slušne ako. Všetko najšie do nového roka. Zbytečné. Dobre. Chytili ste ma? Hej. Kažimír, hlavný NBS. Pán Kažimír, tam ide. Pán Kažimír, všetko najlepšie do nového roka vám prajem. A veľa, veľa úspechov. Idete do tej NBS-ky? Všetko najlepšie v NBS-ke potom. Ďakujem. Dobre. Že už není poslanec, lebo by som ho mohol požiadať o podpis. Tak je pán Kažimír. No a teraz uvidíte, už začnú vychádzať. Hej. Jak som toto nastrihol? Počkajte. Keď vám to vysvetlím. Tak vidíte, ako každý slušne ide, pekne, hej. Vidíte, tam na novoročnej omši stretnete stále každého, ale hej. Každý mi ide do NBS-ky, toto oné, hej. Pán Gašparovič slušne, ako vidíte, komunikujú. Ja som slušný, hej. Ale nechápem prečo, či mám taký poburujúci ksicht, alebo postoj, alebo čo, že každý má potrebu ma znekaďal vyhadzovať, hej. Ja tomu nerozumiem. Nikomu neubližujem, nerobím zle, ale vždy sa niekde niekto zapletie, čo ma iba chce vyhodiť. Ako to, jak už nejaký podmienný reflex. Ja idem a vyhodiť. Dobre, toto je celá scénka. No tak teraz vychádza Danko. Už to vidím, som musel pozrieť do druhý po. No takže vychádza Danko a to, lebo tak ma to trápilo, kurí. Každým sa podarilo podať ruku a Danko ide. Už aj Danko by skoro utekol, až nakoniec sa mi ho podarilo prilákať, tak si ho teraz pozrite. A čo to značí? No, pustíme si to najprv. Nepristavíte auto pánu ministrovi. Pánu Bohu, majte sa. Ešte raz teda. Dovidenia. Dobre, dovidenia. Nemajte dobre zorganizované. No, že musí pešo. Ešte pešo šlapať musí to. No. Pán Danko, môže vás podať ruku na nový rok? Jediní ste mi dali ruku, všetci dali okrem vás. Všetci mi dali podali ruku. Nekrúďte ma, ja vám vždy dám ruku. Vidíte, dobre. No tak, vidíte, všetci mi nakoniec. Ale Monike Todovej nikto. Tak to nepod... Monike Todovej nikto, aj mne, aj tebe. Takže zase sme lepší. Sme lepší ako Monika Todová. Takže sme lepší ako Monika Todová zase. Sme lepšia kvôlika Todová, tak? Áno. Sme lepší ako Monika Todová, lebo na nový rok nám to doprial. Ale nie, dobre, to bolo super. Ale dobrý bol. Áno. Aj toto je ďalší špičkový. Aj vám všetko najlepšie do nového roka. Ešte raz. Aj vám ešte. Všetko dobre. Doktor, všetko dobre. Ľudšina teda. Jaj, super. Vidíš, 7 rokov chodíme a... Tak. Aj vám. Ďakujem, aj vám. Aj vám. Všetko do nového roku. Všetko najlepšie do nového roka. Hviezda naposledy. Pani Švec. A ja už hotel ísť.
Krásne. Peklo a raj, Herodova neviňa. Tak zlatý klinec bol na záver, pani Švecová. Vidíte, Danko prišiel tiež ako pekne, čiže to som chcel povedať, že to je vlastne myšlienka dňa, že sme lepší ako Monika Todová. Tej nepodá ruku nikto. Hej. Ako ja som to teraz berte ako na srandu, hej, ale ako z rezervou, ale kto už len s ňou má záujem rozprávať. Hej. Aj my proste. Válček tiež raz oklamal respondenta. Hej. Preto nás väčšina, hej, dobre, niektorí nás nemajú radi aj to, ale nemajú problém s nami komunikovať, pretože my, keď povieme, toto ide, toto nejde, toto, one, hej, že keď povede nejakú citlivú informáciu, tak to nejakým iným spôsobom urobíme, ale keď si vyslovne nepraje, že, alebo respondent, alebo novinársky zdroj, keď je, že nechce byť zverejnený, tak my všetko dodržiavame. Ani raz sme respondenta v živote neoklamali. Toto je pravý novinár, že vie ochraňovať svoj informačný zdroj. Pani Todová, pán Valček, pán Bardy, pán Burčík a Struhárik a celá tá banda novoprestitútov, hej, proste nevedia robiť novinárskú prácu. Preto som tu musel prísť ja. Ja sám som v živote nevedel, že niečo také budem robiť. Musel sa to postivo učiť tvrdo, hej, pravidlá šľovať tak, aby sa nestalo, že niekedy niečo poruším. Všetky spory sú vyhrané zatiaľ, hej. 7 rokov tu, dneska tu už je koľko, 11 rokov, lebo 2007 roku, 8 roku sa začali robiť prvé videjka a tak ďalej, to iba také šťukačky s infozákonom, hej. Ale dosiahli sme to tu, že dneska, keď vyťahnete kameru na policajta, na úrade, pri politikovi, nikto nezvolá, zoberte ho, hej. Koľkokrát ja som musel byť zobratý na políciu a to až potom postupne, jak som súdom dokázal, inými orgánmi dokázal, hej, že keď vyťahnete kameru, nesie zločinec, hej, toto všetko sme tu vybudovali my, hej, nie títo prostitúti, prestitúti, hej, takže o tom to je. Tak ako je o tom, ako sme skutočne bojovali proti exekutormi. 3 roky som nemohol publikovať exekutorov, lebo som mal 2 obžaloby. Hrozilo, že ma chcú dať do väzby, že budem pokračovať v označovaní, že sú mafiáni a to. Hej. Našťastie už ma oslobodili. Teraz neviem, musím pozrieť, či sa prokurátor neodvolal. Ideme zase do exekúcií. Ale je tu nejaká Ulmanová podvodnička, Lia Ajrová. Už len to, že si požívala falošné mená minulosti. Hej. Centrum správnej pomoci simuluje centrum právnej, ona je centrum správnej pomoci. Simuluje, že pomáha exekuovaným, hej. Katastrofa. Prvé, čo od vás vypýta 200 eur za naštudovanie, hej. Potom príde, u vás býva, vykradne vám byt, dom som počul, hej. Úspory vaše vyberie, hej. Dávam nejaké internetové podania, ktoré podáte, ktoré si môžete stiahnuť vzory z internetu. Ona si to pripisuje za úspechy. Osobný bankrot označuje za zlý spôsob obdlženia a tak ďalej. Hej, čo teraz bude, dneska som bol s nejakým advokátom, čo proti nej tiež bojuje, lebo ma našiel tak, že ja jediný som sa vyjadril kriticky na túto podvodničskú bandu, čo pod zakrývkou, že pomáha exekuovaným ľuďom, okráda tých exekuovaných. Pani Lia Ajrová minulosti, dneska pani Ulmanová sa volá, Kristina Ulmanová, hej, s celou to bandou. Centrum správnej pomoci, centrumáci, psychopati. Hej. Tak si psychopati občiansky tribunál. Obťažujú tú verejnosť. Ja držím palce každému policajtovi, ktorý s nimi raz príde do styku. A nerobte si srandu z mladých policajtiek, lebo už som videl, minulý išiel občiansky tribunál pred parlament a poslali tam mladé ucho, takú policajtku. Také dievčatko sa obalo aj preukaz ukázať. Hej. A oni v aute sedeli a sa smiali. Pozri sa, skláním je v styku. Hej. No hrozné proste, hej. Týchto treba pozatvárať normálne, hej, alebo ich dať nejakého ústavu a nech si tam vysvetľujú ústavu na 20 rokov dopredu, rozumiete? Nech si urobia svoje ústavné zriadenie v ústave a nech neobťažujú tú verejnosť, nevyťažujú políciu proste hlúposťami. Tiež tu chodia 5-6 rokov či koľko a len tliachajú do vzduchu. Žiadny reálny čin, nič. My asi máme výsledky v odboroch, na súdoch, všade, hej. To sú všetko. Jasne, tam zdeklarované veci. Zrušený tender počiatkov, súd počiatkov, zmeny zákonov kvôli nám robia, hej? Aj keď reštriktívne také proti nám, ale proste veci zo spisov, hej?
odhalené. Proste kvantum roboty, hej. Je tam cez 1000 videí u mňa natočených priamo z akcií, koľko som musel trpieť. Dokázané sudca Kliment, čo to je za sudca, hej, a tak ďalej, proste. No proste hrozné, hej. Tak som sa usmial, tak sa mi nasúde ticho. Usmial som sa na sudcu, 1500 eur pokuta. Sudca Kliment, rodným menom Koza. Koza preto, lebo sa volal Koza, a keď si zobral dceru hokejového reprezentanta Dzurilu, chcel zobrať, tak Dzurila povedal, Koza do rodiny nepríde. Koza tu mečať nebude. Tak si zmenil meno. Meno svojho otca, ktorý mu dal meno, zahodil pre lásku. Pán Kliment. Takže toto sa treba pozerať. Hej? Takže o to tu ide. No a v závere ešte dnešného večera si pozrieme scénu s tým satánom Antikristom. Napravil sa, hej? Napravil sa, takže už nie je satán Antikrist, už je to Boží služobník. Beriem naspäť to, čo som povedal. Podali sme si ruky, znak pokoja s tým, čo ma vyjadzoval z kostola, a pochopil, že už na budúce nikdy nikoho z kostola vyjadzovať nebude. A keď ho raz uvidíte, že niekoho vyjadzuje z kostola, ja budem prvý, komu to napíšte. Pozrime si to. Ničí mou gitáru, ničí môj spiev. Na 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 na. Podáme si mier znak pokoja, mier Boží. Je. Lebo si myslím, že to mám vyjadovali zútra, nie? Si kameru ste chceli vypočiť. To je Sveta Omša. Sveta Omša, ale tam bolo 7 kamier, hej? A chrám Boží, viete, ja ticho som stál, moja kamera není o nič hlučnejšia, hej? Takže, kde sme ti dali, sebe? Ja nemám problém, ja si podám ruku aj s tým človekom, čo ma chcel vyhodiť, hej. Ja si podám ruku aj s pani Váľovou, aj tuto, vidíš, s Kažimírom, s Ficom, s Pelegrinim, hej. Peklo. Aj Hitler sa stretával so Stalinom a hore dole, možno nie? Alebo tak, kde to bolo, kto tam, tak ako vyjednávať sa vyjednáva, hej. Ostatné je, aký budeme na boisku, hej. No, takže tak. Takže tak, čo chcem povedať ešte, z tej Lašakovej ma znova napadá. Ona hovorí, že, lebo to, moja kamerka na uchu provokovala každého. Bohužiaľ už nefunguje, po 4 rokoch činnosti odišla kamerka, čiže už není kamerka na uchu, aj kamerku budem potrebovať novú. Musel som vrátiť aj tu, teraz som mal takú novú Philips, není kvalitná Philips kamerka, takže aj tu som vrátil. No, tu vám ukážem, dobre, vidím. Toto bol prvý model, toto bola kúpená, myslím, v 2013 roku, to je stovka. Panasonic HX za 100. Toto potom prestali vyrábať a nahradila ju táto aj s displejom AHX 500 s displejom. No a táto chuderka odišla proste. Ona už toľkokrát spadla, však ona bola aj na mestskom zastupiteľstve v Košiciach, čo spadla a tak ďalej. Hej. A každého provokuje to, že to si dáte na ucho a idete filmovať. Hej. Každého filmuje, že máte taký pohľad z očí, mal aj dobrý široký záber, hej, lebo podstatný záber, šírka záberu kamery, hej. Táto mala tiež nejaký uhol 140 stupňov, teraz najnovšia, čo mi dúfam, že sa mi podarí kúpiť, keď sa mi podarí, bude mať 170 uhol, nebude už síce na hlavu, bude na ramene nosená, takže už nebudem hlavový, ucho si oddychne, už nebudem hlavový kamerama, už nebude blázon ako s kamerou na hlave, ale na ramene možno, alebo na bruchu, kto vie, na páži, ja neviem. Hej. Však tu sa zmenili celá doba pani Lašáková. To, oni vždy majú zakorené, že keď nemáte takúto obrovskú kameru, ste niktož. Hej. Potrebujete obrovskú 50-kilovú kameru, ináč ste niktož. Hej. Aj toto, čo tu v tých televíziách, však to sú staré šroty. Hej. Dneska to isté máte také menšej kamere. Hej. Toto, čo ja mám, to je taká amatérska kamera. Hej. Ale tie veľké kravy, čo nosia na ramenách, to je nič. To je šrot proste. No, takže pani Lašáková, spamätajte sa, hej. Tu není o tom, či mám na hlave kameru, či za chvíľku možno bude aj v oku implementovanú, hej. Čo tým chcete dokázať, ako, hej. To je podstata, či ten novinár dodržiava pravidlá. Ja dávam priestor na vyjadrenie, to není otravovanie, hej. Ja oslovím respondenta, pozrite sa, tu sú na vás také veci, vyjadrite sa. A to, že uteká, alebo toto už je iba jeho vizitka, ako sa správa. To už iba jeho vizitka.
Takže tak. Ja všetky tieto artefakty odkladám. Už mám 7 alebo 8 kamier, tablety rozbité, notebooky, telefóny, všetko dám do jedných škatuľ. A toto potom bude vystavené v našom múzeu. Staré hľadám priestory, že kde budeme mať naše vlastné priestory, kde tieto predmety aj rozložíme. To bude jak dekorácia vlastne, ale nemám žiadne priestory. Buď maličký pozemok do 200-300 metrov štvorcových stačí, ja postavím. Hej. Alebo, ne, alebo nejaké kancárie, alebo čo. Ale vždy sa treba orientovať niekde pri hrade. Hej. No. Lebo tam je kľúčové miesto, kde sú tí politici. Tam ich budeme. A možno, že budú priestory za chvíľku na Grasákovičovom tam, ako u paláci, ako u Kisku. Možno, tam bude. Po marci uvidíme. Idem. 3 podpisy mi treba. Hej. Takže videli ste. Uzmielili sme sa aj s Farárom, aj s Váľovou, aj s Kažimírom, aj so všetkými. Hej. Lebo tu treba ísť ďalej. Tu treba ísť ďalej. Proste. A to celé to tu rozmiasť a napraviť. Takže to. No. Pozerám, čo ešte píšete. Idem pracovať ďalej. Ešte dneska musím dokončiť nejaké veci. Tak ďakujem, že ste ma sledovali. Hej. Píšte mi vaše názory a tak ďalej. Znova vás pozdravujem ešte raz do nového roka, nechcem to už stokrát opakovať. Pozerám, či to tu mal ešte nejakú poznámku. Od ľudí. Zdieľa, počkajte, tu som mal ešte nejaké, či tu mal nejaké poznámky. Áno, nemám. No dobrá. Hlavne to auto. To auto, čo v tom aute bolo predtým, ako vošlo na parkovisko Penty a z Penty vyšlo naspäť na NAKU. Čo tam v tom aute mohlo byť alebo nebyť? To by ma zaujímalo, čo Peter toto odovzdal. Ďateľ. Ďateľ Ďatlovič. Tak ukončíme to ďateľov toto. Od tohto roku môžete posielať, ďakujem aj tu, teraz vidíte, nejaké príspevky ste poslali, niekto sa pripísal na trvalý odber videí, aj za finančnú odmenu tam sa dá odber videí dať, ale tuto sú 2% zdane, tuto 2% zdane, hej. A tohto roku to ide na odborový zväz. Gin odborový zväz. Keď pôjdete na Gin, hej, podstatné je, aby ste dali dobre ičo, Gin čiarka odborový zväz. Nie odborový zväz Gin, ale Gin odborový zväz. Som musel zmeniť názov v registri, aby to išlo podľa BC, kde sa to ľahšie hľadalo. Hej. Čiže tohto roku na tu nám môžete prispievať 2% zdanie, za čo vám ďakujem. Hej. A tak, no, dobre. Takže tuto môžete prispievať. Z 2% zdaní teraz, ja ešte tam pridám tlačiva, hej, tlačiva som teraz dal preč, ale zajtra, pozajtra pridám aj tlačiva, že si iba stačí stiahnuť, vyplniť, hej, a urobím aj naučné videá, že jak sa vyplňa a tak ďalej, lebo som zistil, že ľuďom treba viac inštrukcií. Vy potrebujete iba od zamestnávateľa tlačivo, zaplatenie dania, vy rozhodnete, komu poukázate 2% zdaní, takže prvé, druhé video tohto roku a hneď 2% zdanie vám ukazujem, kde ako poukázať. Môžete aj priamo na účet, pôjdete na gym.press, www.gym.press, kliknete, alebo aj tu pod videom je text podpora a môžete poukázať účtom priamo na transparentný alebo riadny účet, keď chcete byť anonymný, hej, tam potom iba iniciálky vám dám a tak ďalej. Takže všetko. A zajtra vám hneď urobím video, keď príde nová grafická karta, už ju tak čakám, jeden fanúšik kúpil. Neviem, možno dám za to 500-600 eur, neviem, uvidím zajtra, aká príde. Hej, GTX 1080, to je prepočtová karta, aby lepšie enkodovalo videa, rýchlejšie som mohol pracovať. Hej. Video, čo doteraz, dajme tomu, renderovalo hodinu, tak by sa to mohlo skrátiť na 20 minút, hej, ako enkoduje, keď už výsledne nastrihate a spracováva. Dobre, takže všetko. Pozdravujeme, počkajte, čo ešte píšete. Tak, dobre. Takže pozdravili sme všetkých, pozdravili sme politikov, dali sme im požehnanie a dúfam, že sa budú správať tak, aby sa nehanbili. Lebo nebali, že sa im niečo stane, že túto. A pán Pellegrini, dajte do poriadku tú Lašákovú. Hej. Nech si dobre rozmyslí, jak ten zákon skoncipuje a vám, čo ma sledujete s verejním priebehu pár dní, lebo ja som si vyžiadal Lašákovej, zoznam členov tej skupiny, čo pripravujú ten zákon a ich odbornosť. Lebo tu je zvykom, že tí pupkáči komunistickí, to je jak stavebné komisie boli. Hej. Pupkáči, čo nič nevedeli o stavebníctve, tak posudzovali, kto bude stavebník a kto nebude stavebník a tak ďalej. Tak isto, ak idú teraz robiť najskorumpovanejšie špiny, idú robiť, pripravovať zákon o nominároch. No tak to som zvedavý. To je tak obmedzujúce. Zase
svetová novinka pre 5 miliónov ľudí tuto. A pritom celý svet má 180 krajín, ja môžem byť novinárom, kde chcem. A to inokedy, to si inokedy rozoberieme. Dobre, tak začali sme básničkou, skončíme s básničkou. Lúčim sa a ďakujem ešte raz, že máte trpezlivosť ma sledovať. Dobrú noc. Ďateľ. Čuky, čuky, čuká ďateľ. Akodaký spisovateľ. Chorý stromom, chorý kríkom píše recept zobáčikom. Čuješ ďatľa? Čuky, čuky. Preklepáva smrky buky. Kontroluje všetky kúty. Vyklove z nich likožrúty. Ďateľ je vtak šplhavý. Vyliečistom choľavý. Nájde všetkých šervákov, vykloje ich zobákom. Ďobe ďateľ do kôry, červíček mu hovorí. Neďob ďateľ do kôry, vyďobeš tam otvory. Ďateľ ťuká, ťuk, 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 a už ani muk. Peklo a ráj, Herodova neviňátka, ničí mou kytáru, ničí môj spiev. Na, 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 na.